ľudí. Toto bola prechádzka rúžovým sadom. Ďalší megakultisti. Ale však ho dáte one hit, nie? Aj strike. A napíšte inak fakt dole do komentárov, či ste to hrali. Kámo, ja mám 2 adminexy v inventári. Ok. Ja som tej typke zobral adminexu. Tak tá bola cooked, ty kokos. Ty si jej fakt zobral adminexu? Ok, tak ty si fakt parchant. Pozri sa, toto je jedna adminexa a to je druhá. Ty si parchant, ty si fakt parchant. Kámo, akože sorry ľudia, že OK, idú diamanty, takže dúfam, že zarobím zase. Však máme ho, nie? Však ho máme! No. To druhé decko je zase tadiaľ. OK. Ja idem pre to ďalšie decko. On nám gymne 20 oných. To sa mi bude hodiť, môžeme potom ľudia kúpiť aliena. Čo mám? Čo je toto? Aha, tactical shotgun. Mal by nám dať nejaké drevo reálne. Na čo, keď máme adminexu? Za 2 minúty, ja do 2 minút určite zabijem to teraz získam to decko, takže to bude... A ľudia, teraz je obrovská otázka, či to dá one hit. Ja aj vlastne, keď to dalo one hit Mega Cultist, no tak... Tak nič ľudia, to bola zbytočná otázka. Mamut to ináč. Ale však, však Mamut je slabší než oné Mega Cultist, ne? Ale Mamut už tu není, škoda. Prečo? Veď už tu není zimný biom. Hej. Bum, bum. Kámo, myslíš si, že adminexov zabiješ aj oného? Dračia čestka! Nezabiješ. Dračia čestka! Dobre, tak sú. Aj tak už máme najlepšie veci v hre. Tactical shotgun. Just put. Kámo, ktorý. Ja vezmem nejaké žrádlo. Hlavne stejky. Ne, Diamond Raid už začína? Za chvíľu až. Aj ty počuješ lietadlo? No veď ono to nad nami a púšťa to diamondy. Teraz? Myslím ne, teraz ešte ne. Lebo ja tam za chvíľku som u nás. Trošku som po našu blízku. OK, tá typka to reálne lívla. To je núbka. Podľa mňa ju niečo zabilo, alebo sa naštvala za to, že si jej zobral oné adminex. Áno, už to ide ľudia. Na toto som sa tešil. Nice, máme decko. To spojíme. Hop, máme Game of Forest. Toto je proste speedrun. Nice, diamant. To koľko ich tu je? Haďo, to je normálne admin. To, kamo, admin je úplne zbláznený. Joho! ADHD. Ale možno ten admin má ADHD, nevieš. 103. Mental. 103 máme oných. Víš čo, ja vezmem, ja vykraftím shelf. Na čo? Jeden ale, aby sme tam dali všetky zbytočné veci. Oh! Admin gun! Ja mám nejakú admin gun. Ono to dá one hit! The storm is still strong. The storm? Pozri sa na seba, Fišo. OK. Kamo, mne sa to mega laguje, ale že mega laguje. To sú lagy. Mám 94. OK, už to bude 100 ľudí a gamov. Kamo, ja mám na 200 FPS-kách, takže... Kamo, ty hráš na 200 FPS-kách.
Ja mám 200 FPS. Ja mám ping 900, ty kokos. Kamo, mega sa mi to laguje. Bude to tým, že sa to trase? Should I do? OK. Bude viac waveok týchto diamantov. Takže možno dostaneme prepare for more diamonds. OK, takže bude viac diamantov, ľudia. Takže my možno, Aďo, my možno dostaneme asi tak 200 diamantov, tak asi. Prečo nemôžem zobrať balón? Minulý update som ho mohol zobrať. Asi preto, lebo sa mi to laguje teraz. Strašne. Strašne sa to laguje, ja moja 101, 102. Mne to pribúda samé? Aj tebe? Nie. Nie, hej. Mne to pribudlo úplne samé. Tak mne to pribúda samé. No vidíš? Ale iba občas. Kámo, akže je to, tento update je taký, fakt si vykraftil krokpot, však pozri koľko tu máme jedla. Aďo, tu máš admin gun. Tu. Daj tu. Ono to bere strašne veľa. Ono to vlastne dá, pozri na toho králika. Pozri, Aďo. Pozri na toho králika, počkaj. Dole. Vidíš? Lost diamond. Takže spawne posledný diamant teraz. Nice. Je to? Nie, posledné diamanty. Jaj. Posledné diamanty. Dobre, tak ja asi neviem čítať. Nie, posledný diamant. No hej, posledné dia, kamo. Kamo, ale jeden sa tam hore na balóne. 2? To jak mám skočiť? Neviem. Ja som to tam skočil, kamo. Ne, a ja! Ľudia, toto je, on nám robí parkour. Ne. Kamo, on si robí so mne srandu. Viem tie balóny prasknúť? Už mi tá búrka lezie na nervy docela. Čo? Že už mi to lezie na nervy, táto búrka. Kamo, ja na to kašlem. Kamo, ja fakt na to kašlem. Reálne na to kašlem. Nice. Teraz som si tu urobil dokonalú. Dobre. Nice. OK. Ďalšie diamanty. Poď pre ne, kamo. Ja mám 110 diamantov, 109. Kámo, 110, ľudia, 111. To pribúda strašne. Keďže som ich teda toľko mal v Minecrafte, teda čo? Jaj. Budem sa tváriť, že som nikdy nenakopal 2 staky, ale však no dobre. Multiplay chest máme? Kámo, aha, ja mám centrolov. Zapnuté. Thanks everyone for join us. OK, aj my ti ďakujeme, že si nám dal toľko diamantov. Ja idem asi pre koala kit. Myslíte, že pridajú niekedy aj nové decko? Podľa mňa nie, keď je to podľa skutočne. Áno, táto hra je urobená na skutočnom príbehu. Teda základ tejto hry je urobená na skutočnom príbehu. Enjoy the new update. OK, to ma fakt nezaujíma, lebo viem, že je to nový update. Je to Kido, aha, no je to tadiaľto. OK, ja... Bum. Aha, ono to nedá? Ať ono to Alpha Luka nedá one shot, tá admin gun. Ale admin Exa ho dá one shot. Tá Exa ho dá a síce na one shot, ale tá admin Exa nie. Čo je trošku trápne. Aďo, to je trošku akože trápne. Ja mám Giant Sack. Takže sa mi tam zmestí oveľa viac vecí. No, poď vlk, poď, bum.
Ani si nestihol. Nevedel si, čo sa deje. Ktorá bije. Bum, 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 bum. Dobre. Ako keby sa to nikdy nestalo. Máš nejakú bandáž? No, ale idem asi nájsť nejakú. Lebo tu pri mne, ak sa pozrieš na mapu, tak je tu golden chestka, hej? Akože ja tu mám ešte asi 3 golden chestky, takže... Tak skús, či ti tam niečo nepadne, lebo mňa to fakt naštvalo. Oni sú mega silní. Škoda, že ich nemôžem ostrovať takto. Hej! Tak bože, kunaj, ne? Hej, ale to sa mi nechce stokrát. Poviem ti pravdu. A ináč ja som idiot. Kámo, ja som reálne mohol použiť admin gun. Ach. Kámo, ty čo, rageuješ? Nie. Čo máš, medkit? Alebo čo máš? Ináč choď k tomu decku, lebo tam je legendárna čestka, jak som zachránil to tretie decko. Počkaj. Godex nechcem. Strongexa by bola dobrá, lebo máme Oldexu zatiaľ len. A to je docela blbé. Náš ľudia už sme s Aďom prišli na to, jak tí typci dali 19 alebo 20 000 dní v tej hre. Takže ja vám to vysvetlím takto. Ono sa to podľa mňa udialo počas updateu, lebo ako inak by to dali. Lebo jeden update bol raz, že multiplayed 200. A vlastne ono im to pribudalo 199, hej. To bol úplne prvý update. A vtedy dokázali dať ten rekord. Samozrejme, však why not? A takto budú podvádzať, ne, ty kokos. Ináč, kde si, sakra? Kámo, počkaj. Máš medkit už? Medkit už. Nemáš. Čo tu budem čakať celú noc? Ale asi budem. Ja som chudák. Padajú diamanty? Nie. Škoda. Ináč už môžeš ísť, lebo 5, 4, 3, 2, 1. Počkaj, ja som revivenutý. Aďo, ty si ma revivol? Nie. Niečo ma revivelo. Ja neviem, čo to je revival, ale viem, že ja som to nebol. Admin, ďakujem. Jaj, tak takto asi dali ten oný rekord. Reálne, že takto mohli hrať kľudne aj 20 dní. A dali to. Ťažiť drevo. Musíme dokončiť bejsku, aspoň. Hej, čakaj. Ja len zachránim to detko. Ono sa mu OK, no tak to je až moc OP. Budem mu strieľať do ryti. Ach jaj, toľko mesa tu je. Není, je tu golden chestka, kamo. Fakt, že som umrel a kvôli tomu som išiel reálne, že iba pre kido. No, takže je to 4. kido. To súcitím, ale však. Hej, zoberiem všetko meso, čo sa dá, hej. OK. Hlavne stejky. Dobre, teraz idem pobrať meso. A už idem za tebou, idem potom ťažiť drevo. Ale to je dobré, ak proste to dáva one hit. Takže ľudia, ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Zanechajte like a odber. A my sa uvidíme pri ďalšom update. Čau, čau, čau.